slovenskej ekonomiky sa stáva zdochnutý tiger. Už to nie je rýchlo rastúci dravý tiger ako pred 20 rokmi, kedy sme počúvali na adresu slovenskej ekonomiky len superlatívy. Je to práve naopak. Čím ďalej, tým viac sme gňavení vlastnou neschopnosťou robiť reformy. Výhodou a nevýhodou ekonomiky a ekonomie je, že zasahuje do mnohých oblastí naprieč spoločnosťou a preto je možné pozorovať chradnutie tigra v priamom prenose na dátach a desiatkách grafov. Slovensko prakticky nikdy nemalo vyrovnaný rozpočet a vždy malo deficit. Od roku 2014 sme navyše nevideli príliv zásadných reforiem, ktoré by výraznejšie pritiahli zahraničné investície. Po roku 2019 sme zase videli niekoľko kríz za sebou, ktoré rozpočet úplne rozsekali. Dôvodom neboli len krízy samotné, ale aj rozšafnosť politikov skrz sociálny systém. Stačí si pripomenúť zvyšovanie daňových bonusov, 13. dôchodky, obedy zadarmo pre všetkých, energodotácie a podobne. Keď niekto povie, že je to grécka cesta, nie je to úplne ďaleko od pravdy a platí, že keď sa raz dostanete do dlhovej špirály, tak to vie byť potom poriadne bolestivé, keď sa z nej chcete dostať. Vláda síce spravila už niekoľko konsolidácií, ale prakticky nesplnili to, čo mali. Teda nedoniesli toľko peňazí do rozpočtu, aby dokázali kompenzovať vysoký deficit a ako bonus pridusili ekonomiku. Najlepšie to vyjadruje rating Slovenska, ktorý počas konsolidácií klesal a ktorý vyjadruje fakt, ako je Slovensko atraktívne pre investorov skrz hodnotenia stavu verejných financií, makroekonomických faktorov a právneho štátu a inštitúcií. Suma sumárum, priemerný rating máme najhorší za posledných 20 rokov. Keď sa pozriete na stav verejných financií, tak ten je žalostný. Výsledkom sú vysoké deficity a rastúci dlh verejnej správy. Kým v roku 2008 bol verejný dlh na úrovni 30% HDP, dnes je na úrovni vyše 60%, čo je spomedzi krajín V4 najrýchlejší nárast. A to napriek tomu, že napríklad Maďarsko má dlh vyše 70%, Poľsko necelých 60% a Česko len 44% voči HDP. Konsolidácie, ktoré boli, prakticky nekonsolidovali, len viac finančne zaťažili pracujúcich aj firmy. Výsledkom bolo, že v čase konsolidácie agentúry zhoršovali rating. Čo to prakticky znamená? Slovensko si na krytie deficitu bude požičiavať drahšie, čo opäť len zhorší výhliadky. Navyše z rastúceho dlhu sa vie dostať len dvoma spôsobmi. A to tak, že zvýšite príjmy alebo znížite výdavky. Vláde sa veľmi nechce šliapať cestou výdavkov a tak sa snaží o zvyšovanie príjmov skrz dane.